Priatelia, poznáte Kinder čokoládu? To je čo? A ktorú máte najradšej? Z tej celej ponuky. Nebojte sa, však kľudne mi povedzte. Aké? Vajcia? OK. Niekto bueno? Bueno. A ktoré? To mliečné, teda biele, alebo to tmavé? A ako to jete, že si odhryzneš? Alebo tak, že ty tu dáš dole tú hlavičku a potom jazykom lížeš ten krémik. To iba ja tak robím? Ale určite poznáte aj na tej Kinder čokolády tie všetky reklamy, ktoré sú. Tam je taký ten blondiačik, chlapec. Celý život tam bol vždy jeden blondiačik, chlapec. On určite není náš. To vidno na ňom ten blondia, tie modré oči, možno, že nácek, nevieme. Ale čo vieme určite, že chce čokoládu. A on v tej reklame vždy to je ako, že mama, čokoládu, prekvapenie, hrať sa. Priateľ, ja som otec. Ale že si tá matka v tej reklame nevšimla, že tie decko má rečovú vadu. To sa mi zdá dosť divné, že proste jemu vychádzajú inak slová, ako sa mu hýbu pery. Vy ste si to nevšimli? To není normálne. Jak mu pomôže čokoláda? Nepomôže. Radšej by ho tá matka mala normálne zobrať k lekárovi a postarať sa o neho, lebo ja som otec tiež, určite aj mnohí ste tu tiež rodičia. A vy, čo ešte nie ste tu rodičia, tak môžem vám dať radu. Ak chcete vedieť, ako komunikujú malé deti, tak sa rozprávajte s kameňmi, majú rovnakú odozvu. Moja dcéra, som mu nedávno prichytila, ako telefonuje s hrebeňom a hovorí, že my tu s tatom staváme z lega nejakú väžu a budú tam bývať všetky zvieratka. Ja hovorím, Tereska, chcel som byť taký, akože sa vložiť do tej debaty, že Tereska, s kým voláš? No ona, táto však to je hrebeň. Zniky, čo to nevidíš? Normálne som zostal tak, akože drze ako bokom lebo moja dcera našťastie vždy spala celú noc, bohužiaľ sa budila každú hodinu, ale ja som normálne, ale moja pani porodila Zlaticu Puškárovú, ktorá mala pocit, že musí hlásiť správy evidentne každú hodinu. Ale my ako dobrí rodičia sme sa samozrejme striedali, nie? Ku nej vstávať, raz ja, raz ona, a ona až doteraz. Ale čo ma strašne irituje, určite ak máte malé deti, tak to sú tie dudle. Dudle, ona má 10 dudlov, každý stojí 11 eur, nejaké silikónové. 10 dudlov, jeden, to je 100 eur za dudel. Chápete? Že to je... a ráno? Není ani jeden. No kde sú tie dudle? Kurva, za 10 eur, kde sú tie dudle? Viete, čo som ja mal, keď som bol malý chlapec? Mama mi našla nejakú kus roztrhanej pneumatiky na ulici a to mi strkala do úza, že dudlaj, Miško, môj drahý. A naozaj, že ako uspávate deti? Prečítate im rozprávku. Kde to funguje? V rozprávkach. Za 8 sekúnd dieťa spí. No vôbec to neexistuje, že spí. Ja som už nevedel niekedy, že čo mám robiť. Ja som mojej dcere prečítal naozaj, že 50 odtieňov šedej. A ona sa potom opýtala, tato, prečo ju priviazal k posteli? Hovorím, lebo nechcela spať, Tereza.